Ahojte, volám sa Anna Gorovičová, som študentkou žurnalistiky tu v Nitre. Angažujem sa taktiež v nitrianskej komunitnej nadácii ako praktikantka. V prvom ročníku sme dostali ponuku na prax tu. Proste prečo nevyskúšať nové veci? Rada skúšať nové veci, tak som sa zapojila a ostala som tu. Taký korienok som zapustila. A sa mi to zapáčilo. V nadácii s takými prestávkami, či sú prázdniny alebo niečo podobné, tak už tretí rok načínam a je to úžasný pocit. Je to pre mňa sebarozvoj. To je to, čo mi to dáva proste, že nestojím na jednom mieste, ale idem dopredu. Či získavam nových priateľov, nové kontakty, nové skúsenosti. Nikdy to nie je o tom istom. Stále je to o niečom novom, čo sa priučím, čo sa nové dozviem, čo nové spoznám a myslím si, že o tom to je. Skvelí ľudia, to je asi to prvé, skvelí ľudia, či už babi z nadácie, alebo proste ľudia, ktorí realizujú projekty, alebo ľuďom, ktorým pomáhame. A čo prvé asi deti. My v detskom domove v Kolíňanoch sme boli na monitoringu a proste to, že niekto im prinesie loptu, donesie im kviedu, donesie im, ja neviem, nejaké to tričko, šiltovku, obyčajnú šiltovku, čo im človek doniesol, tak si ju nasadili na hlavu a nedali ju celý čas, lebo bolo to ich a mali niečo, čo len patrilo im a proste takúto kúsok radosti priniesť niekomu do života, to je to najkrajšie, čo môžeme my dať. To boli rôzne monitoringy, ako som spomínala, potom to určite boli rôzne efektívne školenia, ktoré mi dali veľa do života, podľa ktorých sa aj riadím. Teraz na poslednom som bola na tom, ako zvládame stres. A ja dostatočne dobre zvládam stres, ale bolo to opäť spoznať tú skupinu ľudí, aká sa tam stretla. Ohodnotiť ju, vyhodnotiť, rozanalizovať. To bolo opäť niečo nové, motivujúce a proste, že človek, že pozrel sa, aha, a proste možno tu robím chybu, takto sa to dá zlepšiť a človek sa stále učí. A ďalšími vecami, ktoré sú, tak buď sú to rôzne akcie, na ktorých propagujeme či už našich sponzorov alebo samotnú nitriansku a komunitnú nadáciu a už len tým, že spoznávam nových ľudí. Teraz som momentálne tretiačka na vysokej škole, ale už viem, ktorým smerom sa chcem uberať. Určite by som chcela stať pracovať v nadácii, pretože táto práca má zmysel. Ak je to skupina, ktorá má potenciál, dokáže urobiť ohňostroj v meste, doslova ohňostroj, pretože ak dokážu proste takto sršať energiou, nápadmi, motiváciou, tak proste oni dokážu zbudnúť aj celé mesto. Slovensko nie je krajina, kde je rozvinutá filantropia a už len tým, že niekto o nich sa dozvie, čo robia, prečo to robia a že robia to bez nároku na nejakú finančnú odmenu, tak len to je veľký úspech podľa mňa. Že chcú urobiť túto spoločnosť lepšou bez nároku fakt na nejaké finančné ohodnotenie, len s tým, že majú dobrý pocit zo seba. Prečo sa máš práve ty stať dobrovoľníkom? Už len preto, aby bola táto spoločnosť lepšia, krajšia, aby sme dokázali z tejto spoločnosti vyťažiť maximum. Myslím si, že dosť je zloby na svete a už len tým, že prídeš a podáš pomocnú ruku niekomu, kto to ani nečaká a možno ty ho prekvapíš, a čím viac ľudí v tvojom okolí to bude vedieť, tak o to lepšie. Takže dobrovoľníctvo na Slovensku zažije ešte veľké boom a ja verím tomu, že práve ty budeš jeho súčasťou.